Dobrý deň, milí priatelia. Srdečne vás vítam pri ďalšom srdečnom rozhovore, ktorého témou je učenie, respektíve učenie sa. Konkrétne téma znie učením sa k osobnému rastu a úspechu. No a mojim dnešným hosťom, ktorého tým srdečne vítam, je môj kolega z časopisu Prekroč svoj tieň, Kristofer Daniš. Kristofer, vitaj. Dobrý deň, ahoj Lili. Ahoj. Kristofer, ako som už spomenul, aj náš kolega z redakčnej rady je môjim zástupcom, to znamená, že je zástupcom šéf-redaktorky. Okrem toho je kreatívnym tajomníkom a redaktorom. Kristofer však je momentálne teraz čerstvým absolventom vysokej školy a čerstvým interným doktorandom. Takže študuješ na postgraduálnom štúdiu. Prosím ťa, povedz našim divákom, že čo presne a kde, lebo ja si to za ten svet neviem zapamätať. Nebo nie si jediná, naozaj veľa ľudí si myslí, že študujem na Ekonomickej univerzite v Bratislave, ale to nie je pravda. Ja študujem na managementu Univerzity Komenského v Bratislave, čiže tam som aj vlastne vyštudoval magisterský stupeň, aj predtým bakalársky a teraz som teda na tom doktorandskom, ako si spomenula. Áno. No a v tej istej chvíli, ako si to povedal, som to zase zabudla, takže... Nie je to až tak dôležité. Áno, ale už sa to bude musieť naučiť, lebo dnešné vysielanie je o učení sa. A keď už sa bavíme o učení sa, tak moja prvá otázka na teba. Učí sa aj interný doktorant? Jednoznačne. Tak v prvom rade sa učí, ako efektívne učiť druhých, keďže súčasťou práce doktoranta je aj vlastne už vyučovanie študentov a ja mám momentálne dokonca 3 krúžky študentov, ktorých učím o predmet organizačné správanie, sú to štvrtáci a teda a ja sa učím v tom procese, ako učiť tých študentov a zaujať ich vlastne na jednej strane, aby dávali pozor, aby sa naučili naozaj niečo nové, aby z tej hodiny niečo mali. Takže toto je taká tá prvá za mňa, teda najdôležitejšia časť toho učenia sa doktorant. Potom je to učenie sa vlastne aj ako fungovať na tom doktorantskom štúdiu, na tom stupni štúdia, keďže je tam veľmi veľa vecí nových a ešte sa musí zorientovať v tom, čo musí splniť preto, aby vlastne sa mohol dostať ďalej, aby mohol absolvovať úspešne to štúdium. No a aj sa zoznamuje s tým prostredím z toho teraz troška iného uhla, aj keďže doteraz som bol študent, tak teraz som aj v podstate súčasťou toho pedagogického zboru, by som to tak nazval. Takže to máš také obojstranné, by sa dalo povedať. A keďže dnes odznie veľa dobrých rád, ako sa učiť efektívne, dobre a rýchlo, ponúkneš toto video aj svojim študentom? Dáš im nejaký odkaz alebo nejaké odporúčanie, aby si to pozreli? Ja som spomínal už na prvej hodine, keď sme mali takú uvádzaciu alebo úvodnú hodinu, na ktorej sa mi predstavovali aj oni. Aj ja som sa im predstavoval, tak som spomínal, že som vlastne súčasťou časopisu Prekroč svoj tieň, že to má viacero roli. Takže áno, a dokonca odporúčal som už článok o učení sa aj mojim takým študentom, čo ich doučujem vo voľnom čase matematiku. Mm-hmm. Dobre, takže tým pádom verím, že sa aspoň istá vzorka tvojich študentov pozerá, tak tým ich teraz srdečne všetkých pozdravujeme. A tešíme sa, áno, tešíme sa, že sledujú. No poďme teda na to, aby sme to dlho nenaťahovali. A ty si už spomenul, že si napísal článok. To znamená, že článok, ktorý sme odpublikovali v septembri v našom časopise Prekroč svoj tieň, sa volá presne takisto ako teda dnešná téma učením sa k osobnému rastu a úspechu. A my vlastne nadväzujeme na ten článok. To znamená, že je dobré, keby si naši diváci buď ex post, alebo možno predtým, ako si pozrú toto video, ten článok prečítali. Vychádzal si z knihy Jima Quicka Mysel bez hraníc. Povedz nám prosím, kto je Jim Quick a ako si sa k jeho knihe dostal? Tak Jim Quick je teda couch myslenia a on sa zameriava vlastne na zlepšovanie mentality človeka s prostredníctvom učenia sa, keďže on v detstve mal ťažkosti s vlastným mozgom, on tuším, ak si správne spomínam, utrpel nejakú nehodu
a musel naozaj vyvinúť veľa úsilia preto, aby sa mohol učiť, aby si mohol zapamätávať a v podstate nazvem to tak, že normálne fungovať ako študent, lebo on tam mal veľké ťažkosti s tým prijímaním tých informácií a uchovávaním a teda skúšal, vymýšľal si rôzne taktiky, zhrnul si, prečítal si viaceré kníh, ktoré mali rôzne odporúčania na to, čo na to funguje a potom vytvoril taký svoj plán a taktiku a to teraz učí aj ostatných ľudí. No a ja som sa k tej knihe dostal, to je naozaj ťažká otázka, lebo to už bolo dávno, ale myslím, že mi ho niekto odporučil, niekto z mojich kamarátov, ja som si prečítal vlastne, o čom kniha je, v momente ma oslovila a potom ju aj kamarát požičal. Áno, bol to Matej, takže pozdravujem Mateja. A on mi ju požičal a vďaka nemu som si ju prečítal prvýkrát a potom som sa k nej ešte raz vrátil. Zaujímavé je, že ešte ju nevlastním, ešte doteraz som si ju vždy požičiaval, či už v knižnici alebo od kamaráta, ale ešte raz, minimálne raz si plánujem prečítať a teda aj kúpiť. No takže milý Matej stojí pri zrode dnešného srdečného rozhovoru, takže pozdravujeme aj jeho z tohto miesta. Ty si v článku spomenul, že Jim Quick ponúka akýsi 10-dňový štartovací plán, ktorý je tam rozpísaný v tej knihe. Môžeš nám ho tak stručne priblížiť a povedať, či si sa s ním riadil a v čom ti tento 10-dňový štartovací plán pomohol? Áno, ten plán je vlastne súčasťou knihy a je na jeho konci a on vlastne zhrňa celú knihu a tie jednotlivé kapitoly v tom, že rozkúskováva do tých jednotlivých dní, čo by človek mal robiť preto, aby aplikoval tie vedomosti, ktoré si prečítal, alebo to, ktoré nadobudol a to, čo si prečítal aj v praxi. Keďže tá kniha je naozaj prakticky orientovaná a hovorí sama o sebe o tom, že nestačí iba čítať, ale treba aj tie vedomosti aplikovať do života a do praxe, tak toto je skvelý návod práve na to. A sú tam teda napríklad, že prvý deň je o tom, aby si čitateľ ujasnil, čo chce dosiahnuť, či akú má víziu. Druhý deň, a spísal si to, pretože s písaním si to viac mozog zapamätá, zafixuje a má to väčší motivačný taký ten charakter, je to silnejšie. Potom druhý deň je napríklad, že si má uvedomiť, že prečo je tu, aký má zmysel jeho konanie, aj v súvislosti s ostatnými. A potom sú tam aj také tie jeho, má tam akroným FASTER, v rámci ktorého on opisoval, že je dôležité, aby človek predtým, než sa ide učiť, zabudol na to, že už niečo vie, aby vlastne čítal tak, ako keby čítal prvýkrát, pretože mal čo najviac informácií a tak ďalej. Takže takto je to pekne rozkúskované, aby sa človeku ľahšie začínalo, aby to bol ten dobrý štart, aby toho nemal príliš veľa naraz a mne to pomohlo v tom, aby som tiež začal. Veľa vecí som už, ja sa priznám, že tie nie každý jeden deň som aplikoval. Ono je to aj tak postavené, že vy si môžete vybrať, že ktorý bude váš prvý deň, podľa toho, čo vy potrebujete. A ja som si tiež vyberal konkrétne to, aby som začal nejaký nový zvyk, aby som realizoval ten akroným FASTER, v rámci ktorého sa človek má lepšie učiť na základe toho, že zabudnete na to, čo už o tej danej problematike vie. A tak ma to do toho, aby som naozaj aplikoval tie vedomosti aj do praxe. Mm-hmm. Ty, Christopher, v článku spomínaš 6 oblastí, ktoré si ako keby vypichol z celej tej Quickovej knihy. Máš tam prvú oblasť motivácia, cieľ a plány, ďalšia oblasť nalaďme sa na učenie, ďalšia oblasť koncentrujme sa a vyhnime sa rozptýleniam, počúvajme a čítajme s otvorenou mysľou, buďme aktívni, tvoriví a iniciatívni, opakovanie je matkou múdrosti. No, keď som to takto prečítala, tak samé o sebe nám ako v akejsi instantnej forme prakticky toto ponúka konkrétne rady. Lebo už to samé o sebe, to vypočítanie, vyrátanie, prečítanie tých jednotlivých oblastí sú konkrétne rady. A niekto by mohol povedať, no veď dobre, tak potrebujem motiváciu, potrebujem si stanoviť cieľ a rozplánovať si postup. Poďme však predsa len k jednotlivým oblastiam povedať podrobnejšie a trošku viac. Takže poďme na prvú oblasť, motivácia, cieľ a plány. A ja ti hneď hodím takto do priestoru konkrétny príklad. Povedzme, že máme študenta strednej školy, ktorý sa potrebuje naučiť na veľký test z matematiky, ktorú ale z duše neznáša.
Takže sa mu vôbec nechce do toho učenia a musí zatínať zuby a nevie, ako by sa nakopol. Takže, ako by si ho motivoval v prvom rade? Je to taký klasický scenár, ktorý sa často opakuje a počúvam ho bežne. A dobre, tak ako by som ho motivoval? V prvom rade by som navrhoval, aby si predstavil, že čo sa môže stať, alebo nech si predstaví, že dostane teda tú najhoršiu možnú známku, ako môže dostať, že peťku, a aké budú jej následky, hej? Či pozitívne, alebo negatívne. Väčšinou sú to teda negatívne, či už, že sa cíti zle, alebo sú toho následne problémy. To znamená, že treba si tú známku opravovať a vlastne sa len odsúva ten problém. A potom nech si predstaví, čo by bolo, keby že tá známka je troška lepšia. Stačí, keď to je trojka, štvorka. A podľa toho, na akej úrovni je z tej matematiky, ako sa cíti. A ako by sa cítil vtedy, aké má následky táto časť. Takže toto by bolo asi prvé, že kam by toto zaviedlo. Druhá vec je, že by som podotkol, že matematika, konkrétne o matematike, veľmi veľa ľudí ju nemá rád z viacerých dôvodov, ale a pýta sa ma aj, prečo je matematika tak dôležitá, kde využijú logaritmy a takéto. Mm-hmm. No konkrétne také logaritmy, s tým súhlasím, to nevyužijú, ak nepôjdu na nejakú vysokú školu, kde budú reálne počítať takéto príklady a pôjdu ďalej. Ale na strednej škole tam sú väčšinou rovnice a celkovo matematika je podľa môjho názoru veľmi dôležitá pre náš mozog z toho hľadiska, že rozvíja a trénuje analytické myslenie a spôsob, alebo tú časť, ktorá nám umožňuje pochopiť príčinu a následok, pričom sa riadíme nejakými pravidlami. To znamená, že máme rovnicu, v rámci ktorej sa môžeme hýbať na základe nejakých pravidel, ktoré už sú zadefinované a prenášame napríklad, konkrétne v rovnici, prenášame neznámu na jednu stranu, čísla na druhú, aby sme sa dopracovali k nejakému výsledku, ktorý musíme vedieť aj interpretovať. No a podľa mňa je to skvelá paralela aj na reálny každodenný život potom, ktorý žijeme, či už aj keď sú tí stredoškoláci v škole, však aj pomimo majú nejaký súkromný život, alebo potom neskôr v dospelosti, že je potrebné, aby si vedeli spájať isté súvislosti. To znamená, čo sa stane, keď urobím toto, kam to povedie, aká je príčina a následok tohto a uvažovať, spájať si, schopnosť analyzovať a potom interpretovať situácie. Čiže je to dôležité aj pre ten bežný život, aj keď nebudú používať reálne tú matematiku. Takže už aj toto samo o sebe môže motivovať. Čiže to je také, to trénuje na matematika takéto analyticko-syntetické myslenie však? Áno, presne, to syntetické, áno, to som tam nevypichol, ale áno, presne, to máš pravdu, analyticko-syntetické. No a aký cieľ by si teda mal tento študent stanoviť? Už motiváciu by sme mali, tak teraz cieľ. Dobre, tak cieľ závisí od toho, či je v jeho záujme ísť študovať na vysokú školu, kde bude využívať tú matematiku, alebo potom, keď končí, tak by som sa spýtal, že by som mu naznačil, že je dôležité aj vedieť to, akú známku chce a dosiahnuť a čo je v jeho sile. To znamená, ja si to dávam teraz na paralelu s tým, že som naozaj neznášal tiež chémiu, nemal som rád učiť sa na tie testy a tiež som ju vedel, že to nikdy nevyužijem a potreboval som čas sústrediť sa na niečo, čo ma baví viac. Čiže som si určil priority. Čiže aj tu by som odporučil určiť si priority. Keď už to nie je tá matematika, tak čo je tá prioritná oblasť, ktorej sa potom venujem, ale zároveň myslím na to, že neodpalkujem úplne tú matematiku, ale budem sa snažiť ju naučiť aspoň na trojku alebo štvorku. Podľa toho, ako sa cítim a s čím som ja reálne spokojený. Naozaj predstaviť si, že dobre, keď dostanem toto, bude mi to stačiť na to, aby som predmet absolvoval a budem naozaj spokojný so svojím výkonom, so sebou, bude mi to vyhovovať. Čiže cieľ si podľa toho stanoviť. Ak je to teda tá trojka, tak sa naučím na trojku a nemusím venovať tomu toľko úsilia, jak keď by som chcel ísť na jednotku. A tým pádom
budem mať čas, ale na to, aby som sa mohol venovať tej prioritnej oblasti, ktorú sa budem zlepšovať. Lebo nie každý môže byť špecialista vo všetkom, hej, to sa nedá. Ale je dôležité si uvedomiť teda, že prečo toto teda nebudem robiť na, dáme tomu, že na vynikajúce výsledky, ale potom, ktorú obraz budem, hej, aby to tam bolo vyvážené. Ja ešte k tej motivácii sa vrátim, lebo mi napadlo počas toho, ako si teraz rozprával o tých cieľoch, že najlepšou motiváciou je odmena. To znamená, že ja, ak sa potrebujem zaprieť a prekonať samu seba a urobiť niečo, čo mi až tak celkom nie je príjemné, tak si na začiatku toho procesu poviem, že dobre, tak keď to zvládnem a dám to, tak sa odmením. A každý vie najlepšie, že čo ho najviac poteší. Nečakajme, že nás odmenia druhý a nečakajme ani ako odmenu tú známku. Ale odmeňme sa naozaj sami podľa seba, že ja neviem, keď napríklad sa naučím na ten test, tak pôjdem na fantastickú zmrzlinu, alebo pôjdem niekam, alebo za niekým, alebo si niečo malé kúpim, alebo si urobím radosť nejakým iným spôsobom. To viem len ja najlepšie, že čo mi robí najväčšiu radosť. No a k tomu prvému, k tej prvej oblasti ešte plány. Takže čo, ako by si to mal rozplánovať? Čo s plánmi? Plány si treba stanoviť také, aby boli realistické a dosiahnutelné pre mňa, takisto jak tie ciele. Jak som aj písal v článku, že sa spýtať samého seba, že mám takto deň, ktorý má 24 hodín a koľko hodín som ochotný venovať tomu, tej príprave na test, koľko potrebujem teda času, koľko mám času vtedy, kým bude ten test, tam bol konkrétne že týždeň, a podľa toho si to rozkuskovať tak, aby mi to vyšlo presne tak, aby som mohol dosiahnuť ten svoj daný cieľ. To znamená, že keď ja tam mám napríklad, že píšeme veľký test, v ktorom budú, vymyslím si, logaritmy, exponenciálne rovnice, mocninové funkcie, tak si ja budú presne o týždeň, či o 7 dní, tak si poviem, že teda a prvé 3 dni sa budem venovať učeniu teórie, čiže jeden deň exponenciálny, druhý mocninový, tretí je logaritmické, a potom tie zvyšné 3 takisto si rozdelím, ale už na praktické počítanie tých príkladov. A tak si pekne pokriem 6 dní, pričom ja, pre mňa je dôležité, aby tam zostal jeden deň navyše, tak som tu písal aj v článku, a to preto, lebo je tam potom tá posledná dôležitá vec, ku ktorej sa dostaneme, a to je to opakovanie. To je nesmierne dôležité, aby sme si prešli všetko spätne, to, čo sme si rozkúskovali a dali to dokopy, aby sme si to ešte raz vlastne dostali do toho vedomia, vyskúšali a ujasnili si isté nejasnosti alebo dali si to. No, ty si mňa aj našich divákov teraz zasypal odbornými matematickými termínmi a ja som si až teraz uvedomila, že ako nerozvážne som ja volila príklad, že to je téza z matematiky, keď tu mám pána učiteľa matematiky a človeka, ktorý má rád matematiku. Ja som ten test z matematiky volila preto, lebo napríklad na základnej škole, ak som mala dvojku na vysvedčení solovku, tak to bolo z matematiky. Tak preto sa viem vcítiť do kože študentov, ktorí sa musia, naozaj, že musia sa dotlačiť do učenia sa matematiky. A často sa mi stáva, že keď aj mám také, že sny, že maturujem, tak vždy mám z matematiky a nič z tej matematiky neviem. Aj keď ja som z tej matematiky zmaturovala na dvojku, ale vôbec si nepamätám, ako som to dala. Vôbec, to ja mám akože úplne, že vymazaný mozog v tej časti, kde je spomienka na moju maturitu z matematiky, absolútne proste čierna diera. Dobre, ale poďme teraz ďalej. Máme motiváciu, cieľ, plány. Ako si by sa mal tento študent naladiť na učenie? Áno, naladenie sa týka teda tej emócie, toho, aby sa cítil dobre, lebo keď sa ideme učiť, keď sa necítime dobre, alebo sa bojíme a máme k niečomu celkom že odpor, tak si blokujeme vlastne tie časti mozgu, ktoré umožňujú naozaj hlboké zapamätávanie si toho, čo sa učíme. A zároveň aj tú časť mozgu, ktorá je zodpovedná za kreativitu, takže sa nám učí proste celkovo ťažšie, tak sa nie. A v rámci naladenia ja osobne už mám taký zvyk, že si vždy urobím čaj, pretože ten ma tak uvoľní. Je teplý, uvoľňujúci, aj chutný. Väčšinou sú to bylinné čaje. A sypané. A mám ho vedľa seba a popíjam si ho na začiatku, opakujem si to predošlé učivo a potom sa tak naladím na to ďalšie. Ale potom veľmi často využívam napríklad hudbu,
To znamená, väčšinou u mňa to bola, teraz už tak menej často, ale taká motivačná rapová hudba, ktorá ma nabudila naozaj na to, že idem dosiahnuť svoje ciele, idem niečo robiť. No alebo... len pozor, aby sa nám ten študent, ktorý sa má učiť na test matematiky pri tej hudbe, nezabudol, aby nezostal len pri počúvaní hudby. Takže to si treba ustrážiť. Áno, to je veľmi dôležitá tá disciplína, že ja keď som si nastavil, že ten plán, to je preto je dôležitý ten plán, že budem sa učiť od vtedy do vtedy, tak aby som to aj dodržal. A preto ja sa začnem nalaďovať už predtým, to znamená napríklad 10 minút pred tým, než sa pôjdem učiť, hej, aby som to dodržoval. Takže z hľadiska disciplíny toto sa nemôžno, toto nie je dobré prekračovať, lebo potom ich nedodržíme tie plány. Čiže to naladenie môže byť naozaj rôzne, a závisí od preferencií toho študenta, že čo jemu vyhovuje. Niekto sa môže ísť predtým prejsť, porozprávať s rodičmi alebo si zahrať nejaký šport vonku s kamarátmi, toho uvoľní a naladí na to učenie. Naozaj to je rôzne a človek nad tým musí porozmýšľať, čo jemu vyhovuje a aj skúšať, že čo jemu sa... To je to proces, je to nadlhšie. Nie je to, že teraz začnem a tak budem robiť a potom stále to tak bude. Ono sa to aj často obmienia. Áno, som veľmi rada, že si povedal, že to naladenie sa súvisí s tou našou vnútornou nejakou emotívnou stránkou našej osobnosti a že si zdôraznil, že je to individuálna záležitosť. Preto, milí diváci, a hlavne milí Kristoferovi študenti, neberte každé jeho slovo v tomto prípade, že akože zákon Peržanov a Médov, ako sa hovorí. V tomto prípade, a platí to na každý náš srdečný rozhovor, ktorý máme v rámci nášho projektu, že moji hostia a ja, ak vám dávame nejaké rady alebo hovoríme o nejakých našich osobných skúsenostiach, vychádzame z našich vlastných životných nastavení, postojov a skúseností. A to, že to funguje nám, neznamená, že presne to isté bude fungovať aj vám. Ale ak sa zamyslite nad tým, čo vám my ponúkame a nájdete tam niečo, čo vy viete spracovať, tak o tom toto celé je. Každý jeden srdečný rozhovor. Že vám ponúkame možnosti, a je len na vás, čo si z toho vyberiete a ako to uchopíte, aký nástroj si z toho vyrobíte a ako potom ten nástroj využijete na zdokonalenie samého seba. A toto musíme urobiť vždy každý sám za seba. Nikto iný to za nás neurobí. Ja to ešte potom aj na konci poviem, ako ja každým to hovorím. A k tomu naladeniu sa ja by som ešte rada poznamenala, ak dovolíš, Kristofer, že napríklad v mojom prípade ja sa nepotrebujem nejako naladovať. Ja som ten taký typ, že keď ja viem, že mám niečo urobiť a trebárs už to mám tak naplánované, ako si aj ty hovoril, že viem, že už mám začať, tak jednoducho nechám aktivitu, ktorej som sa dovtedy venovala a ja sa proste prepnem. Prepnem sa úplne racionálne, možno až bez emócií, lebo mne to tak vyhovuje. Ja sa proste nepotrebujem nejako chystať, ladiť ani tak. Proste ja sa viem prepnúť a idem do toho a viem, že teraz to potrebujem, idem to urobiť a urobím to. A zároveň, ak mám napríklad, že padám v takomto vnútornom pozitívnom naladení dole, tak si vždy poviem, že ale veď potrebujem to dotiahnuť do konca, lebo už keď budem na konci, budem to mať za sebou, aj to pre mňa momentálne nepríjemné, ja sa teším na ten moment, keď si poviem, super, už to mám za sebou, už je to hotové. To je pre mňa taká motivácia, také naladenie sa. Dobre, ale toto nie je o mne, je to o tebe a o... Som veľmi rád, že si to spomenula, lebo presne to je o tom, čo si predtým robila, že každý sme iný a to, čo ja vravím, to sú príklady, ktoré fungujú mne. No a vidíš, ty si hneď človek, ktorý takéto naladenie nepotrebuje a vyhovuje ti to tak. Takže vynikajúce. Takto sa množno mnoho ľudí nájde u teba. Áno. No ja som typ človeka, to ty vieš veľmi dobre, lebo sa veľmi dobre poznáme, že ja sa viem aj samu seba postaviť pred hotovú vec, ale aj teba viem postaviť aj pred hotovú vec. A tam už narážame potom trošku. Keď ti zavolám, že Chris 27. ideme služobne na Horehronie a budeme tam robiť rozhovor veľký a budeme to točiť v teréne, tak pre teba je to také, že pomoc, čo to odo mňa? Ty sa potrebujem naladiť a potrebujem... Áno, presne. A presne tomuto sme čelili tento týždeň, že ja som ťa takto postavila pred hotovú vec a ty si bol taký neistý a ty si sa naladoval. No vidíš to, už teraz už to presne sme to pomenovali. Ty sa potrebuješ naladiť, ja nie. Ale z titulu šéfky ťa môžem niekedy dotlačiť do toho, že nalaďuj sa, ale len takto, že 2 sekundy a už potrebujem počuť výsledok. No, poďme ďalej. Tak už náš študent je naladený na učenie. Ako by sa mal koncentrovať a vyhýbať sa rozptýleniam? Dobre, začneme s tým. Najprv nech sa vyhne tým rozptýleniam.
najdôležitejšie v dnešnej dobe zbaviť sa telefónu, dať ho čo najďalej. Ja keď som s týmto začínal, tak som telefón dával naozaj preč do druhej izby, vypínal som si Wi-Fi, zvuk, potom neskôr upozornenia dodnes nemám zapnuté iba na WhatsAppe, a ostatné mi nechodia, pretože pre mňa je to obrovský a aj pre iných ľudí obrovské rozptýlenie. Keď niečo robíte, ste plne koncentrovaní a zrazu niečo cinkne, tak vás to vytrhne z toho flowu a už strácate niť, už to nie je to, čo to má byť. A preto určite teda sociálne siete, telefóny preč, to je to úplne najdôležitejšie, lebo potom je tam aj tá chuť chytiť sa a získavať ten dopamín, lebo však učenie zo začiatku nemusí niekoho baviť, nie? To, že je to ťažké a tam je to potešenie rýchlejšie, je to instantné, preto preč telefón, určite pomáha aj ja osobne to robím, že teraz už nie, už to vedia, ale keď som začínal, tak to bolo, že nerušte ma, idem sa učiť, potrebujem ticho vo svojej izbe, zavreté dvere a koncentrácia, lebo keď sa potom prídu niečo spýtať, môže to byť hociaká maličkosť, na pár sekúnd mňa to vytrhne a už sa mi ťažko dostáva do toho naspäť. Ale zase musím povedať, že s týmto som sa naučil pracovať, že už to je lepšie, že naozaj mi nevadí. Vtedy ma to vytáčalo, sa priznám, že keď niekto prišiel, vyrušil ma, som bol, že ešte raz kam, čo ďalej. A teraz už prídu, spýtajú sa, odpoviem a pozriem sa naspäť a už som naspäť. To je prostredníctvom toho tréningu, podľa mňa, že som sa naučil tú koncentráciu tak rýchlejšie potom nastavať a prepínať. Ale naozaj začína a má problém s tým a vypadáva z toho, tak určite by bolo prospešné, aby toto aplikoval. Takže takto. No možno, ak dovolíš, ja ti do toho vstúpim, že toto, takéto vyrušenie a že potom si mal problémy zo začiatku sa znova dostať do toho myšlienkového prúdu, tak to máte asi, to je asi prirodzené vám, ktorý sa potrebujete nalaďovať. Lebo my, vážení diváci, my, ktorí sa nepotrebujeme nalaďovať, tak keď nás aj niekto vyruší, tak my okamžite sme zase naspäť do toho, tak to je naša veľká výhoda. A ty a vy ostatní, ktorí sa potrebujete nalaďovať, tak aby vám netrvalo dlho znova sa dostať do myšlienkového prúdu, tak to musíte trénovať. Ale my, ktorí sa nepotrebujeme nalaďovať, to nepotrebujeme trénovať. Áno, o to ľahšie to máte. No, vidíš to. O to ľahšie to máte. Lebo ja som si všimol na sebe, že nie som schopný podať taký ten najlepší výkon, aby som sa aj tak cítil, keď sa nenaladím a keď mám veľa vyrušení. Lebo neviem robiť viacero vecí naraz. A aj v článku som to spomínal, že multitasking moc nepovažujem za efektívne. To aj na základe viacerých článkov, čo som čítal. Akože niektorí ľudia sú schopní multitaskovať a hovoria, že im to vyhovuje, ale preto zapamätávanie a učenie sa si nemyslím, lebo 100% fokus je podľa mňa dôležité, aby sme naozaj čo najviac z toho nasali. Mm-hmm. Že tak. Toto tým, že my sme sa tu vlastne stretli my dvaja ako taká vzorka dvoch rôznych skupín, ktoré potrebujú iné podmienky a hlavne na začiatku, keď... A teraz môžeme hovoriť, že to neplatí len pre učenie sa, ale napríklad aj pre prácu na nejakom projekte alebo na akejkoľvek tvorbe, umeleckej tvorbe, prekladateľskej tvorbe, vôbec o takej práci, ktorá si vyžaduje veľmi veľké mentálne sústredenie. Takže toto platí aj pre tieto oblasti. A možno tým, že my sme sa tak ako také dva protiklady stretli, že každý to máme inak, tak toto by mohlo byť aj ako dobrý príklad napríklad pre rodičov, ktorí majú deti, ktoré, a pritom každé z nich potrebuje iné podmienky na učenie. Alebo rodič to mal napríklad tak, ale jeho dieťa to má úplne inak a ten rodič by nemal to svoje dieťa tlačiť do tých vzorcov, na aké sú jemu blízke. Lebo naozaj každý to máme, to vnútorné nastavenie iné, čiže mali by sme sa naučiť rešpektovať aj v týchto veciach a vytvoriť každému v tej domácnosti také podmienky, aké on potrebuje a podporiť ho v tom aj v rámci toho učenia. Prepáč, môžem, iba to by som chcel doplniť veľmi pekne, dobre vraví, že som rád, že sme sa tu stretli takto ako protiklady a že sme takí, lebo veľa sa môžeme, teda to tak vnímam, že od teba sa toho veľa učím aj v tomto zmysle a zároveň toto potvrdzuje aj dôležitosť tých otázok a toho skúšania, že čo mi vyhovuje a keď mi toto nevyhovuje, tak to nevzdám, hej, že teraz joj, nudí ma to a není to pre mňa, tak sa na to vybodnem, ale vyskúšam niečo iné.
A s tým zase súvisia potom tie ďalšie body, ktorým to ideme. Áno. A toto si veľmi dobre povedal, že treba skúšať. A tu sme zase podľa mňa pri jednom z najväčších problémov dnešnej doby. Že človek nemá tzv. Čas skúšať, čo mu jemu vyhovuje, čo mu robí dobré. A prečo? Pretože sme stále zahltení obrovským množstvom podnetov, ktoré nás bombardujú a my si ich nevieme vyselektovať. A potom nemáme čas sami na seba, nemáme čas počúvať a vnímať, čo nám hovorí naša myseľ a naše telo. To je najväčší problém. A človek, ktorý to takto má, že je ako keby odstrihnutý z takej tej reality, tak potom sa ani nie je schopný učiť, ani sústrediť, ani nič. Čiže treba sa vrátiť do seba a k sebe a počúvať hlavne seba, svoju myseľ a aj svoje telo. No, však je to tvoja relácia. Vynikajúco si zase povedala túto časť, ja iba chcem dodať to, že nech ľudia nehľadajú tie rýchle a krátkodobé riešenia a nech si aj... Ja chcem podotknúť a poukázať na to, že aj tento článok a tieto rady a tipy a príklady nie sú o tom, že to je niečo, čo keď urobíte, tak hneď vám to pôjde a bude to fungovať, ale ako som vravil, je to proces a trvá to. A treba tomu venovať ten čas, lebo je to tréning, aby ste to práve zdokonalovali. Takže tak. Uh-huh. A ja ešte k tomu multitaskingu, ktorý si spomenul. Som veľmi rád, že si ho spomenul, lebo teraz už sa až tak o tom multitaskingu veľmi nehovorí, ale viem, že spätne možno pred 10 rokmi, tak zhruba nejako, sa veľmi hovorilo o multitaskingu, že a doslova ľudia to považovali za svoju prednosť, že oni sú schopní robiť naraz viacero vecí, ale to je presne, ja tomu hovorím, že to je, ten multitasking je systémový nástroj na zmetenie nepriateľa. Ja som to takto povedala. Akože systém vníma nás ľudí ako nepriateľov, a preto vymysleli tí systémoví hráči niečo, čo sa nazýva multitasking a vnucujú nám to, že treba sa zamerať naraz na viacero veci a tým vlastne k čomu dochádza? K zmeteniu mysle. Lebo zasa sme pri tom, že mám veľa podnetov a mám rozptýlenú myseľ. A ako ja môžem 100% vykonať prácu, keď robím naraz 3-4 úkony a činnosti? Keď sa učím a počúvam pri tom hudbu a ešte sa rozprávam s niekým ďalším, niekto by povedal, hú, multitasking, to je super, to je úžasné. Nie je to úžasné. Podľa mňa to je obrovský omyl doby a systému. Ja tomu hovorím, že to je systémový nástroj na zmetenie nepriateľa. Ale poďme ďalej. Vráťme sa už k tomu, že koncentrácia a vyhýbanie sa rozptýlenia máš už všetko ošetrené? Áno, áno. Dobre, takže ideme teda na ďalšiu oblasť a to je opakovanie je matkou múdrosti. Veľmi dôležité, ako som tu už naznačil, preto, aby sme si ešte raz zhrnuli to, čo sme prešli a dali to do takého celku, lebo predtým ja to väčšinou tak som aj naznačoval, aj som to spomínal, že je vhodné za mňa teda rozkúskovať si tie povinnosti možno aj na viacero dní a dať si na čas, lebo učenie sa a pochopenie niečo si znova vyžaduje čas, aby sme sa na to mohli pozrieť z viacerých uhlov. A potom to opakovanie znova dá to do toho, prostredníctvom toho si to dáme do celku, ešte raz refreshneme a potom už by to malo byť ono. Ale ešte potom je tam, ale to už asi budem predbiehať, dôležitá vec, opakovanie aj prostredníctvom toho, že to poviem niekomu. A ja som napríklad zvykol využívať, ešte keď som bol malý, som chcel povedať, ale bol som aj malý ako zrastol, ale aj mladší najmä, na základnej škole a potom možno aj v prvom ročníku na gymnáziu. A keď som sa niečo naučil, opakoval som si to, tak som potom poprosil mamu, ale potom aj bratov, keď boli starší, aj otca, že nech si ma preskúšajú, dal som im zošit. A ja som buď začal hovoriť danú látku a vysvetľovať im to, aj keby som ich to učil. A potom som aj žiadal, aby mi dávali otázky. A v podstate som ich takto aj naučil, aby mi dávali otázky a potom už sami sa aj pýtali. A keď som si všimol, že neviem odpovedať na viacero otázok alebo na väčšinu otázok, tak som si uvedomil, že aha, ešte to úplne neviem a ešte si musím sadnúť na tieto časti alebo si to ešte raz poriadne prejsť. A takto som si to aj zopakoval, aj overil, či to naozaj viem. A dnes to robím tak, že sa niečo takto naučím a buď to hovorím kamarátom, napíšem o tom článok, alebo potom učím o tom druhých ľudí. A naozaj je to potom aj o tej zodpovednosti, že aby som vedel argumentovať, aby som to vedel podať čo najlepšie, musím venovať 100% pozornosť na to, čo robím.
zamýšľať sa nad tým, nie iba pasívne prijímať a naozaj rozmýšľať a pozorovať to z viacerých strán, či tomu naozaj rozumiem, alebo či to len opakujem, to, čo druhý hovoria. A naozaj to tak prežiť, cítiť sa do toho. Mm-hmm. To, čo si spomínal o tom, že potrebuješ to potom ešte porozprávať, ako keby niekomu sprostredkovať to, čo si sa naučil, tak u mňa zasa táto potreba nebola, ale ja som mala, aj vždy, keď som sa učila aj na štátnice, aj na vysokej škole, na skúšky, tak ja som sa učila na hlas. Ja som potrebovala samu seba počuť. A ešte som pri tom musela minimálne sedieť, a niekedy som aj vyslovene, že aj chodila. No chodila v obývačke okolo konferenčného stolika a nahlas som si, vieš, jak debil, proste jak blázon, niekto by si povedal, tá sa zbláznila. Sama tam chodí v obývačke a rozpráva si, ale mne to naozaj pomáhalo. Hýbať sa a hovoriť si to nahlas. Moja mladšia dcera napríklad tá, keď sa učila vždy, tak ona si lahla na brucho na postiel a učila sa. A toto je tiež o tom, čo som predtým hovorila, že každý to máme inak. Ja keď som sa to skúšala, že som si lahla na brucho a chcela som sa niečo naučiť, som v momente zaspala. Išla som do spánku okamžite a ja som nechápala, ako ona môže celé hodiny proste ležať na bruchu, nehovoriac o tom, že ma boleli potom ruky a neviem čo, keď som bola opretá, no proste nedalo sa. A teraz by ma zaujímalo, Chris, že píše Jim Quick vo svojej knihe aj o rôznych typoch študentov a myslím taký, že niektorí sú takí, ktorí si potrebujú napríklad ohmatať veci, aby ich pochopili, že si potrebujú vyrobiť model. Potom je typ študentov, ako ja napríklad, že si to potrebujú hovoriť. Potom je vizuálny typ študenta, že potrebuje to vidieť. Má tam aj takúto nejakú kategorizáciu? To by ma zaujímalo. Áno, bolo to tam spomenuté. Lepšie učia, keď to vidia, hej, nakreslené, zobrazené, ale potom počujú, čiže audiostránka praktická, že potrebujú to urobiť alebo chytiť sa to. Takže áno. A znova tam potom aj on dáva do pozornosti to, aby ľudia skúšali a pýtali si tie otázky. Áno, výborne. Ďalšia oblasť, ktorú tam máš v článku ošetrenú, je počúvajme a čítajme s otvorenou mysľou. Áno, to je moja obľúbená, také moje životné krédo, ktoré je veľmi podľa mňa osožné pre človeka aj v súvislosti vo vzťahu s druhými. A v súvislosti s aktívnym počúvaním veľa ľuďom to zvykne robiť problémy a nedávajú pozor na to, čo hovoria druhí a s tým súvisí aj to, že nedávajú poriadne pozor na to, čo si čítajú, napríklad to, čo sa okolo nich aj deje a čo je veľká škoda, pretože poprvé máme obmedzené vnímanie, selektívne v istom slova zmysle, to znamená, že nevieme sa sústrediť na 100% veci, čo sa okolo nás dejú, ale vedome si uvedomujeme len istý zlomok. Ostatné si dobre uvedomujeme nevedome, celkom zaujímavé slovné spojenie, ale že sa to tam dostáva. No a teda keď sa na to takto pozrieme, tak vždy sa máme čo učiť a preto je celkom škoda, keď nepočúvame napríklad druhých ľudí, lebo každý nám, verím v to, že každý človek nám má čo povedať v každom rozhovore, pri každej interakcii alebo pri každej prechádzke, pri každom čítaní akéhokoľvek článku sa môžeme niečo nové naučiť, či už o sebe alebo o svete a potom to neskôr aj využiť, či už na svojom osobnostnom raste a potom celkovom živote. Preto za mňa je toto veľmi dôležité. Pripomínam si to naozaj často, aby som na to nezabudol, lebo všimol som si, že je to veľmi osožná vec. A odkedy som to začal aplikovať do svojho života, tak to som sa naučil a aj dozvedel veľmi veľa zaujímavých vecí. U mňa je to o to ľahšie, že tak prirodzene inklinujem k tým rozhovorom a akože k tým vzťahom. Niektorí ľudia sú orientovaní skôr na úlohy, niektorí na vzťahy. Ja som ten na tie vzťahy, ale aj tak si myslím, že toto je veľmi osožné pre každého. Mm-hmm. Mne tam napadla taká jeden základný princíp buddhizmu, že byť prítomný teraz a tu. O tom je to, áno? V podstate počúvanie a čítanie s otvorenou mysľou, inak povedané, byť prítomný teraz a tu, čiže vnímať to, čo sa deje teraz a tu. A to môže byť problém u mnohých študentov, ktorí keď sa učia napríklad, alebo aj dospelí, keď sa potrebujú koncentrovať na niečo, čo je práve v tej chvíli dôležité, že im utekajú myšlienky do nejakých problémov, do minulosti, do budúcnosti. Že tá, naozaj, že proste tá myseľ potom nie je schopná plne sa koncentrovať na to, čo sa deje teraz a tu, a napríklad na to učenie,
ale že sa potom možno pristihne ten človek, že už sa vôbec neučí, ale že rozmýšľa o niečom, čo ho napríklad čaká zajtra, alebo čo mu povedala kamarátka kamarát a rozoberá to v sebe. Ako by si poradil, čo robiť v takýchto situáciách? Že keď sa pristihne ten človek pri tom, že má úplne myšlienky niekde inde? Dobrá, veľmi dobrá otázka. Ja to zvyknem robiť tak, že keď si uvedomím, že som rozmýšľam nad niečím, čo sa stalo, alebo príliš si predstavujem to, že ako sa to môže v budúcnosti stať, tak si to uvedomím, tak si poviem, že dobre, tak teraz budem rozmýšľať, alebo budem v tom naplno, hej, čiže preberem si to, tú situáciu a skúsim to akoby vyriešiť. A keď sa to nedá vyriešiť, neviem to ukončiť, tak si poviem, že dobre, toto je iba nejaká hra mysle, ktorá teraz nemá zmysel, je to iba rozptýlenie. Tak to seknem a posuniem to tak bokom a nechám to odísť. Dôležité je podľa mňa v tomto prípade neklasť tomu odpor, lebo keď som začal predtým utekať, že teraz nemôžem mysleť, alebo toto nemôžem robiť, lebo musí sa tu sústrieť, tak som bol napätý a ešte viac som si to priťahoval. Tam skôr treba to uvoľnenie, toto je inak vec, ktorú sa ja veľmi ešte učím a mám sa tam čo naučiť, ale mne naozaj som si všimol, že pomôže mi to uvoľnenie, že dobre, tak teraz som si uvedomil, že myslím na to minulo, na to, čo sa stalo, dobre, a nechávam to tak plynúť. A ono to buď skôr, či neskôr odíde. A potom sa to rozplynie a už som v prítomnosti a idem ďalej. Takže ten neodporovať tomu, by som to tak shrnul. Neodporovať alebo nezápasiť s tým. Ja si myslím, že každý sme ľudská bytosť. To znamená, že pokiaľ žijeme v tomto duálnom svete, nebudeme nikdy dokonali. A preto máme právo aj na zlyhania a na chyby a na omily. A keď ja sa napríklad pristihnem, že namiesto toho, že aby som sa učila, tak mi mysel uletela niekde úplne inde, tak je dôležité vtedy to prijať. Prijať ako fakt. Áno, tak teraz som zlyhala, alebo toto som nechcela, pristihla som sa pri tom, dobre, v poriadku, však ako mám na to právo, som len človek a tým pádom to mám prijaté a pustím to. Pustím to a keď sa pristihnem pri nejakých myšlienkach, tak si poviem, a tak potrebujem to teraz sa týmto zaoberať. Ak otázka mi príde, že nie, tak sa vrátim k tomu, čo mám. A ešte častokrát sa mi stáva aj v priebehu dňa, že mi do hlavy priletí, alebo zrazu sa mi v hlave objaví nejaká myšlienka, ktorá ma začne ako keby znervozňovať alebo hrízť. A ja si vtedy poviem, je toto moja myšlienka? Alebo mi len tak priletela zvonka, niekto mi ju poslal, alebo nie je to moja myšlienka, heš preč, nepotrebujem ťa, nechcem ťa. Aj takto sa to dá. Ďalšia oblasť, o ktorej si písal v článku, buďme aktívni, tvoriví a iniciatívni. Fú, to je akože dosť náročné. A naraz tri veci, však predtým sme hovorili, že multitasking nie, a teraz hovorím, buďme aktívni, tvoriví a iniciatívni. Ako to vysvetlíš? Áno, je to veľmi ťažké, ale je to aj veľmi osožné, znova v súvislosti s učením, lebo ľudia sa väčšinou predstavia, teda, že keď sa ide učiť, tak si zoberiem zošit, dám si ho pred seba alebo knihu a budem si čítať a budem proste iba pôjdem. Ale tá aktivita, tvorivosť a iniciatívnosť sa v súvislosti s týmto spájajú s tým, že napríklad zoberiem si zošit alebo knihu a zoberiem si aj farebnú fixku, lebo myšlienky, ktoré ma zaujali, tak si ich zvýrazním a priložím im tú dôležitosť. Hej, pomáha to aj s asociáciami, pomáhať to tým, aby som si zapamätal tú najdôležitejšiu časť tej knihy a potom sa na to napojí to ostatné a vytvára sa tak ten obraz. Veľmi, veľmi dobre je aj si písať poznámky. Ja osobne si poznámky až tak často nezvyknem písať, ale ja si zvýrazňujem, ale potom niektorí ľudia si aj nahrávajú, že si nahrajú seba a púšťajú si to a tak si to aj opakujú, ale potom, jak som aj spomínal, že poviem to druhým. Ja naozaj veľmi často, mňa to veľmi baví, ja mám aj takú malú tabulu a zvyknem si na ňu kresliť a aj keď som sám v izbe, tak ja keby som to vysvetloval niekomu. Alebo sa postavím a ja keby som to prezentoval. A v tom ja vidím tú aktivitu, tvorivosť a iniciatívu, že urobte si to učenie zábavným. Urobte to tak, aby vás to bavilo. Ono, to, že to vnímate ako nudné a nezaživné, je preto, lebo ste to tak videli, tak vás to možno, že naučili, že, lebo niektorí učitelia áno, sa v tomto s tým nejak nezaoberajú. Ale učenie sa nemusí byť nutné. Ono je to naozaj, môže to byť naozaj veľmi záživný a zábavný proces, k
keď si ho vy tak urobíte. A tuto mi napadla fantastická vec, toto som už spomínal veľa ľuďom a mne sa to veľmi páči. My keď sme boli na gymnáziu, a tak jak sme boli partia chalanov, ale aj ostatných, tak keď sme mali literatúru a učili sme sa tam o daných autoroch a ich dielach, tak my sme to potom aplikovali v našich bežných rozhovoroch a v rámci srandy. To znamená, že napríklad, keď niekto sa choval istým spôsobom, ja neviem, že bol rozpoltený a že správal sa jak Raskolníkov z Dostojevského Zločina, trest diela, tak sme mu povedali, že ty si úplne jak Raskolníkov. Dobre. A smiali sme sa na tom. Alebo sme si recitovali časti básni od významných autorov a tak sme si uvedomili tú krásu tých diel, naučili sme sa to a bolo to zábavnou formou. A potom išlo to aj, že i tí ostatní sa pridali, lebo v podstate, keď sa chceli zapojiť do tej interakcie tej skupiny, tak museli. A takto sme sa učili. A to bolo veľmi, veľmi pekné a veľmi zábavné. Aj teraz mám z toho úplne dobré pocity. Takže aj toto je tá iniciatívnosť, tvorivosť a kreativita. Mm-hmm. Aktivita. Áno. S tými zvýrazňovačmi a počiarkovaním, tak ja som presne ten typ, že keď sa učím, ale aj keď si len čítam knihu, a ja v posledných rokoch nečítam romány, ale čítam odbornú literatúru a o literatúru osobného rozvoja a literatúru alebo knihy, ktoré napísali mudrí ľudia. A ja si aj v tých knihách si zvýrazňujem, počiarkujem, robím si tam poznámky. To znamená, že ja nemôžem čítať požičanú knihu, pretože ja by som... Pre mňa by to bolo utrpenie čítať tú knihu a nemôcť zobrať zvýrazňovač a nezvýrazniť si tú myšlienku, ktorá sa mi tam páči. Takže a moji kamaráti vedia, že mne nemôžu knihu požičať, lebo ja by som im ju celú tam pozvýrazňovala a popísala. No, takže aktívny, tvorivý, iniciatívny. Chceš k tomu ešte niečo dodať, Chris? Nie, k poslednej oblasti všetko. No, dobre. Ja si myslím, že tu odznelo veľa zaujímavých rád, ktoré by mohli byť osožné každému, kto si toto video pustil a vypočul. A ja si myslím, že každý, kto si naozaj rozklikol toto video a vypočul si ho, tak si mal to urobiť, lebo niečo, aspoň jedna myšlienka alebo jedna rada mu má byť osožná a má si z toho niečo odniesť. No myslím si osobne, že tieto rady sú tak všeobjímajúco platné v každej sfére nášho života, že si toto video spokojne môžu pozrieť aj ľudia, ktorí sa neučia, ale učia sa žiť. Učia sa žiť sami pre seba, učia sa žiť pre svojich blízkych, pre rodinu a pre celé svoje okolie a pre tento život. Takže môžeme to zovšeobecniť aj takto, čo povieš? Úplne s tým súhlasím. Nikdy, ja verím a myslím si teda, že nikdy nebudeme vedieť všetko. Že vždy sa budeme mať čo učiť. Kým sme na tomto svete, stále sa máme čo učiť a preto je dôležité sa naučiť, ako sa učiť, byť pozorný a byť v tom prítomnom okamihu. Tak, presne tak. No a tieto rady, ktoré dnes odzneli v dnešnom videu, naozaj môžu byť zaujímavé v našom živote, či už sa učíme niečo nové, alebo chceme napríklad v živote dosiahnuť konkrétny cieľ, trebárs posunúť sa ďalej v práci, alebo vybudovať si krásny a zdravý vzťah, ktorom budú obaja partneri sa rozvíjať a rásť. Alebo keď si chceme založiť rodinu, keď chceme vychovať potomkov, takých, ktorí si budú ctiť a vážiť samých seba, rodičov, starých rodičov, každú ľudskú bytosť. Vychovať potomkov, ktorí budú rešpektovať odlišný názor bez útokov a dehonestácie ľudskej dôstojnosti. Keď budeme chcieť vychovať také deti, ktoré nedovolia nikomu, aby šliapal po ich vlastnej dôstojnosti. A deti, ktoré pôjdu hrdo životom a budú milovať svoju vlast a ctiť si tradície predkov. Vymenovala som to teraz preto, lebo tieto hodnoty považujem za nesmierne dôležité práve v tejto dobe, lebo sa nám akosi začali zo života, zo spoločnosti vytrácať. Respektíve poviem to aj takto. Niekto, kto si tam vonku sa snaží vykoreniť nás z našej identity národnej, kultúrnej, aj individuálnej. A preto by sme sa mali naučiť, ako sa vrátiť k našim hodnotám a tradíciám, ktoré z nás robia ľudí a ktoré nám dávajú nášmu životu zmysel a význam. No,
Tak, dnes sme sa rozprávali o tom, ako sa učiť k osobnému rastu a úspechu. Ako tebe, Christopher, konkrétne pomohlo učenie k osobnému rastu? Teraz poďme na to takto, z druhej strany. No pomohlo mi to najmä v tom uvedomovaní si tých svojich slabých stránok a potom následnom ich zlepšovaní, posilňovaní. A to znamená, že keď som si uvedomil, že niečo robím zle alebo nie je to taký spôsob správania, aký by som chcel aplikovať vo svojom živote ďalej, lebo mi škodí alebo škodí niekomu v mojom okolí, tak mi to pomohlo teda sa naučiť. Naučiť sa správať tým spôsobom, akým, keď som si to predstavil, takže to tak budem cítiť dobre a že to bude priateľné aj pre moje okolie a že tým nebudem obližovať druhým. Takže určite v tomto. A toto je to najdôležitejšie, čo by som tomu dal. Mm-hmm. No a keďže témou je, znova to zopakujem, učením sa k osobnému rastu, to si už povedal, ale je tam ešte aj ten dovetok a úspechu. Tak mi povedz prosím, aké úspechy si vo svojom doterajšom 24-ročnom živote dosiahol? Dobre, tak jednoznačne jeden z mojich najväčších úspechov, a teraz sa dáva na miesto číslo 1, a nielen teraz, ale už dlhé roky, je možnosť byť súčasťou časopisu Prekroť svoj tieň. Veď ten krásny začiatok, teda tá príhoda, ako som sa vlastne dostal do časopisu, hovorí sama o sebe. Ja som si uvedomil teda, že ma baví to písanie, a tak som sa snažil hľadať tie cestičky, vždy som si dával vyššie ciele, až som sa dostal teda k tebe a som teraz tu. A vidím to ako naozaj pekný proces, v rámci ktorého som pekne podrástol, veľmi veľa som sa toho naučil, takže toto je môj veľmi veľký úspech. Potom je to aj úspech v tom, že som sa naučil napríklad povedať si nie v niektorých veciach. Napríklad u mňa to bolo, že som 10 rokov som hrával futbal, ale už som cítil, že to nie je ono. A veľmi ťažko sa mi toho ale vzdávalo, ale som bol odhodlaný povedať si, že nie, a išiel som inou cestou, a momentálne je to cesta bojového umenia jiu-jitsu. A to je pre mňa veľký úspech, že som sa vydal niekoľko rokoch na úplne iný smer, v ktorom som nikdy nemal. Ja som nikdy nerobil bojové umenie a nie som v tom dobrý, lebo však je to úplne iné používanie tela, jak pri tom futbale. A je to fakt náročné pre ego, ale to je len dobré, lebo ma to aj pokorí a uvedomím si, že sa mám stále čo učiť. Teraz na tej fyzickej rovine v súvislosti s tým, hej, že posúvam to telo istým spôsobom. Že toto. A potom je to aj úspechy v škole a aj v súkromnom živote, napríklad v súvislosti s rodinou, s bratmi a vzťahami s inými. Takže, takže takto. Tak, dobre. No, za tých 24 rokov si to celkom slušne si dosiahol, ale myslím si, že to vďaka tomu, že naozaj na sebe pracuješ a uvedomuješ si to, že potrebujeme sa každý deň zlepšovať a pracovať na sebe, že neplávaš len tak životom ako ryba, ktorá sa nechá unášať prúdom. Že nie si ten človek, ktorý by išiel ako keby s davom alebo len tak prežíval zo dňa na deň, ale potrebuješ stále nové podnety a potrebuješ stále niečo, v niečom sa zlepšovať. Ja som na tom tiež podobne, že tiež keď sú nejaké sviatky, tak sa teším, že nebudem nič robiť, ale už na druhý, tretí deň už som nervózna z toho, že už by to niečo chcelo, zase nejakú kreatívnu aktivitu. Áno, ešte ak by som mohol dodať, samozrejme, k tomuto, je to ako hovoríš, ale ja si veľmi uvedomujem aj dôležitosť tých správnych ľudí v mojom živote a tých vynikajúcich učiteľov všeobec, či už aj na pôde ako školy, ale aj v bežnom živote, medzi ktorých patríš aj ty, ale potom sú to aj profesori, profesorky, ktoré ma učili a od ktorých som sa naozaj veľa naučila, ktorí ma inšpirovali práve aj k takýmto veciam a k takémuto uvedomeniu. A viem, že bez nich by to nešlo, bez nich by som nebol tam, kde som. A je to taká kombinácia, áno, tých ľudí a aj tej vlastnej vôle robiť niečo. Ale je to súhra. Kebyže nie jedno, tak by to nebolo ono.
No a mňa teraz, keď si toto rozprával o tých ľuďoch, ktorí ťa v živote veľa naučili, napadla jedna taká zaujímavá myšlienka, že skúsim teraz osloviť našich divákov, ktorí sledujú v tejto chvíli náš srdečný rozhovor. A keď sa s vami rozlúčim, milí diváci, a už teda skončí toto video a zostanete, možno verím, že v tichu a budete rozmýšľať nad tým, čo ste počuli, zamyslite sa aj nad tým, akých ľudí máte v živote a hlavne nad tými ľuďmi, ktorí vás niečo naučili. A vyberte si aspoň jedného, dvoch vo svojom živote, takých významných učiteľov. Ale nemyslím teraz učiteľov iba zo školy, z univerzity, zo strednej, z gymnázia, ale učiteľov života. Takých, ktorí vám dal život do cesty. Choďte za nimi a poďakujte sa im a povedzte im, že ste vďační za to a vymenujte im, čo všetko pre vás urobili. Keby to bola len jedna jediná vec, ktorú vás naučili, povedzte im to. Dáte tým ľuďom veľkú radosť, určite ich príjemne potešíte, ale zároveň dáte aj do priestoru niečo pozitívne, čo sa vám potom zase určite vráti. A to potom zistíte, že aha, tak teraz sa mi vrátilo to pekné, čo som predtým dal do priestoru, lebo ja to mám overené a mne to takto funguje. Všeobecne si myslím, že ak máme byť za čo konkrétnej osobe vďační, tak by sme to mali jej povedať. A nemali by sme to odkladať, nemali by sme váhať, ale úprimne a ísť sa tým človekom a povedať mu, za čo mu vďačíme. No a ja ti teraz, Kristofer, veľmi pekne ďakujem a vďačím ti za to, že si si rezervoval čas na dnešný srdečný rozhovor, že si prijal moje pozvanie. Ďakujem ti za otvorenosť a úprimnosť. Želám ti, aby sa ti darilo jednak v tvojom učení sa na doktorantské skúšky, lebo aj tie ťa čakajú. A nech sa ti darí aj v učení študentov, a v učení sa, ako tých študentov učiť. Verím, že sa v tom orientuješ. Takže držím ti vo všetkom palce a ďakujem ti za dnešný srdečný rozhovor. Ďakujem, Lili, aj ja tebe za fantastické otázky. A ďakujem aj divákom, že si pozreli tento rozhovor, že pozerajú celkovo srdečné rozhovory a že čítajú aj články uverejnené v našom časopise a že na sebe pracujú a že sa učia. Takže ďakujem veľmi pekne všetkým. Kým sa definitívne rozlúčim s našimi divákmi, ešte by som chcela im oznámiť, že 22. oktobra 2023 bude mať premiéru srdečný rozhovor, v ktorom môjim hosťom bude zaujímavý mladý muž menom Krištof Klestil. Krištof Klestil je herný developer, pochádza z Moravy, aktuálne žije v Bratislave, študoval v Londýne, ovláda napríklad Esperanto a jedna veľmi zaujímavá vec, má veľmi netradičného konička, ktorý ho baví a naplňa. Ja neprezradím našim divákom, že čo to je. Možno poviem len to, že je to naozaj veľmi prekvapivé, že mladý muž sa venuje takéto činnosti. Väčšinou je to činnosť typická pre ženy, ale aj tie ženy už v súčasnosti sa tomu nevenujú. A zrazu on, aha, čo tam dokáže. Takže to sa, milí diváci, dozviete na našom YouTube-ovom kanáli Prekroč svoj tieň. 22. oktobra, keď bude premiéra srdečného rozhovoru s Krištofom. Dozviete sa, čo je to tá jeho netradičná záľuba. Dozviete sa aj iné zaujímavé veci. Je to človek, ktorého som nie len tak pozvala do srdečného rozhovoru, ale naozaj má čo povedať. Budeme sa rozprávať aj o jednej ťažkej téme, ale to sa všetko dozviete. Ďakujem vám, milí diváci, že ste nás sledovali aj dnes. A chcem vás opäť vyzvať tradične, tak ako to robím na konci každého srdečného rozhovoru, pretože srdečný rozhovor je projekt, ktorý beží na platforme odborného, internetového, recenzovaného časopisu, ktorý sa volá Prekroč svoj tieň. Takže, milí diváci, nebojte sa prekračovať svoj tieň aj v oblasti učenia sa, lebo nikto iný to za vás neurobí. Môže vám v tom pomôcť niečo z toho, čo ste dnes počuli a možno vás to inšpirovalo k prečítaniu si knihy Jima Quicka, ktorej celý názov je Myseľ bez hraníc, ako si zdokonaliť myslenie, učiť sa rýchlejšie a žiť výnimočný život. Tak, to bolo moje posledné slovo. Majte sa všetci krásne. Dovidenia. Dovidenia.